Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme rezy s vaječným likérom. Takže najskôr ideme na prípravu ponky alebo na prípravu pudinku do našej ponky. Do hrnca som si dala 750 ml mlieka, pridáme 3 balíčky zlatého klasu, premiešame, aby sme tam nemali žiadne hrudky a za stáleho miešania uvaríme hustý puding. Teraz do horúceho pudinku vlejeme 200 ml vaječného likéru a premiešame. Takto pripravený puding si prikryjeme potravinárskou fóliou. A necháme vychladnúť pri izbovej teplote. Medzi tým, ako nám puding chladne, ideme na prípravu korpusu. Oddelila som si žltka od bielkov, čiže do misky si vložím 4 žltka, pridám 190 g práškového cukru a premiešam. Keď sa nám žltka s cukrom spojili, pridáme postupne 100 ml oleja a pomaly premiešavame. Ďalej pridáme postupne 100 ml mlieka a opäť premiešame. Teraz si v miske zmiešame 200 g hladkej múky s jedným balíčkom kypriaceho prášku do pečiva a túto zmes vložíme do našich vyšľahaných žltkov s cukrom. Opäť premiešame aby sa nám žltka spojili s múkou. Teraz prídu na rad naše bielka, ktoré si vyšľaháme na tuhý sneh. Teraz si tieto bielka vložíme do našej vaječnej zmesi s múkou a už len opatrne poprehadzujeme, aby sme mali nadýchané cesto. Takto pripravené cesto si navrstvíme do plechu. Rozmer plechu je 25×35 cm. Plech som si vymastila maslom a vysypala múkou. Takže cesto navrstvíme do plechu. Rovnomerne roztiahneme. Pobúchame, aby sa nám uvoľnili vzduchové bublinky a takto pripravené cesto dáme piec do vopred vyhriatej rúry na 175 stupňov nejakých 10 až 15 minút. Tu už máme upečený náš korpus, ktorý si necháme úplne vychladnúť. Teraz môžeme ísť na prípravu ponky. Do misky som si vložila 250 g obyčajného masla. Maslo si prešľahám.
Pridám 5 polievkových lyžíc práškového cukru a opäť túto zmes prešľaháme, aby sa nám cukor s maslom spojili. Tu už máme vychladený náš puding, ktorý si odokrieme a mixérom prešľaháme. Tento puding pomaly vkladáme do masla a postupne ho zašľahávame. A týmto sme si vytvorili plnku do nášho koláčika. Vidličkou si narušíme štruktúru korpusu, aby sa nám plnka neoddelovala. Plnku si rovnomerne natrieme na vychladený korpus. Takto pripravený koláčik dáme aspoň na hodinku zachladiť do chladničky. Teraz si pripravíme našu druhú plnku. Do misky som si vložila 500 g mascarpone, pridáme 3 polievkové lyžice práškového cukru a 1 balíček vanilkového cukru. Túto zmes prešľaháme, aby sa nám to všetko dobre spojilo. Ďalej pridáme 1 šľahačkovú smotanu. Ja som použila 40% šľahačkovú smotanu a hmotnosť mala 200 ml. Ďalej pridáme 2 polievkové lyžice, krém ole puding bez varenia, vanilková príchuť. A túto zmes prešľaháme. A týmto sme si vytvorili plnku číslo 2 do našich rezov. Plnku opäť rovnomerne natrieme na náš koláčik. Uhladíme. A takto pripravený koláč dáme zachladiť do chladničky aspoň na 6 hodín. A tu je výsledok nášho dnešného pečenia. Výborné rezy s vaječným likérom. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.